Vítajte na našej stránke. Moje meno je František Miškovič a v tomto videu vám ukážem, ako pripravujeme vaše objednávky. Tak poďme do skladu. Vaše objednávky odosielame vždy dôkladne zabalené. Bez ohľadu na to, či si u nás objednáte nábytkové profily, dres, alebo vašu objednávku zabalíme do obálky, krabice či na paletu. Na nás sa môžete vždy spoľahnúť. Menšie objednávky balíme do bublinkových obálok tak, aby bol tovar spoľahlivo chránený. Väčšie objednávky balíme do kartónových krabíc. Ich veľkosť vyberáme tak, aby bola pre danú objednávku ideálna. Prázdne miesto v balíku vyplňame recyklovaným papierom, ktorý okrem toho, že zabraňuje pohybu tovaru v balíku počas prepravy, chráni tovar pred vonkajším tlakom. Nábytkové profily, hliníkové lišty alebo kovane navstavané skrine balíme tak, aby vám boli bezpečne doručené. Kovane navstavané skrine vkladáme do horného vedenia tak, aby sa vyplnil priestor v hornej koľajnici, čím súčasne zabránime preliačeniu a poškodeniu jednotlivých kusov. Jednotlivé lišty k sebe stiahneme pomocou stretch fólie. Tým zabraníme ich vibráciám a poškodeniu a poškliabaniu počas prepravy. Stiahneme ich na viacerých miestach, tak aby bol balík čo najbezpečnejší. K baleniu používame hrubé kartónové profily s rozmerom 4x4 alebo 8x8 cm v závislosti od toho, aký je veľký balík. Týmto spôsobom odosielame balíky až do dĺžky 6 metrov. Tu my si sa rovnáme. Na koniec ich stiahnem pomocou lepiacej pásky. Takto zabalený balík je pripravený na odoslanie a bezpečné doručenie k vám. Všetky u nás objednané granitové drezy pred odoslaním dôkladne kontrolujeme. Kontrolujeme, či nemajú nejaké prasknutia, preliačiny alebo výrobné vady. Dres následne zabalíme do originálneho balenia, v ktorom nám bol doručený. Vrátane sifónu, ktorý je vždy súčasťou dodávky. Následne dres odosielame prostredníctvom prepravnej spoločnosti Top Trans so službou kontrola balíkov počas prekladky. Táto kontrola prebieha tak, že kuriér, ktorý vyzdvihne balík u nás, dres dôsledne skontroluje. Následne je dres kontrolovaný počas každej prekladky na každej pobočke nášho prepravcu. Napriek tomu vám odporúčam skontrolovať si obsah zásielky pred kuriérom, keďže ide o veľmi krehký tovar, ktorý si vyžaduje špeciálne zaobchádzanie. Väčšie objednávky, ako je napríklad táto, odosielame na palete. Vďaka tomu je tovar bezpečný počas celej prepravy. Na zabalenie využívame kartónové dná a veká, ktoré presne vymedzia rozmery palety. Ľahký tovar dáme na vrch, preto si ho dám zatiaľ na bok. Na dno palety ukladáme vždy ten najťažší tovar. Použitím kartónovej ohrádky z hrubého 7-vrstvového kartónu zabezpečíme tovar na 100%. Pri tomto spôsobe balenia sme nemali ešte žiadnu reklamáciu za 17 rokov, čo fungujeme. Uložím do palety zvyšný tovar.
navrch dám veko. Paletu zabezpečíme ešte stretch fóliou. Tak, aby sme znížili riziko posunu tovaru na palete počas prepravy. Takto zabalená paleta je pripravená na vyzdvihnutie kuriérom. Verím, že vám toto video ukázalo, s akou starostlivosťou pristupujeme k baleniu vašich objednávok. Aj napriek tomu sa môže stať, že sa balík počas prepravy poškodí. Stáva sa to pri jednom z 2-3 tisíc balíkov. V takomto prípade vás prosím, aby ste spísali s vodičom škodový zápis. Výrazne tým urýchlite vybavenie prípadnej reklamácie. Ďakujeme, že nakupujete u nás a teším sa na vašu ďalšiu objednávku.